Zajímate a sestry. Moje staré uši už nevládzu počúvať, ktorá, kedy, s kým, koľkokrát zrešila. Povedzte len na spovedi, spadla som do priepasti, viem, o čo ide. Takto fungovalo ešte 2 roky, starúčky pán farár zomreli, prišiel nový, mladý, fešák, hezovník. Prvá veľká spoveď, jedna žena spadla do priepasti, druhá žena spadla do priepasti, ten chlapík vyskočí farár z tej spovedelnice a kričí, pán starosta! Spravte zábranu, veď vám tu ženy padajú do priepasti. A starosta dobre vedelo, čo ide, robí klídek, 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 oče, upokojte sa. Vy sa nesmiete, vaša manželka toho týždňa už 3-krát spadla.